kapujeme. Pozdravujeme Rádio Rebeka. Zdravím všetkých, volám sa Miloš Hrabovský a som šéf-redaktorom Rádia Rebeka. V prvom rade chcem poďakovať tebe, Viktor Midlo, že si ma nominoval na Ice Bucket Challenge. Keby ma nikdy nenapadlo, že sa na niečo také naozaj dám, normálne som ma inšpiroval tým, že si istú finančnú čiastku skutočne aj venoval nadácii. Ja som robil to isté, venoval som 30 €, no a aby som nepokazil zábavu, tak som sa rozhodol, že to podniknem aj ja. Ako si môžete všimnúť, je šero, už prakticky podvečer. Vonku je 6 stupňov a voda nepotrebuje ľad, pretože je z nedalekého horského potoka. Takže... Ďakujem svojmu asistentovi. Ďakujem svojmu asistentovi a týmto nechcem nominovať nikoho, pretože toto šialenstvo musí skončiť. V mene celého Rádia Rebeka ďakujem všetkým, ale mohli by ste urobiť dobrú vec a taktiež podporiť výskum. Zdravím vás, Miloš Hrabovský. Majte sa.